Milí priatelia, vítajte pri ďalšom nedeľnom zamyslení. Dnes na druhú adventnú nedeľu. Máme začiatok Markovho evanjelia. Začiatok evanjelia Ježiša Krista, Božieho syna. Možno tieto prvé slova sú tiež takouto charakteristikou aj tohto spisu Markovho evanjelia, kde nám hovorí o tom, čo je podstatou radostnej zvesti, a to, že je to sám Ježiš Kristus, a hneď pridáva Božieho syna. Teda, že evanjelium o Ježišovi Kristovi je evanjelium o Božom synovi. Môžem povedať, že takýto nadpis celej knihy evanjelia nám potom bude približovať práve udalosti, ako rozpoznať Ježišovi Božieho syna, a sám Marek nám to bude predstavovať. Ďalej pokračuje: pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky. Je to citát z proroka Izaiáša. Chceme naozaj si takýmto spôsobom pripravovať cestu, aby mohli možno aj nielen auta vstupovať a vystupovať, ale práve aby Pán nachádzal priestor. Sme možno pred vstupom do kláštora, brána je otvorená. To je možno tiež taký symbol toho vstupu. Aké je moje srdce otvorené radostnej zvesti o Ježišovi Kristovi, Božom synovi? Mám otvorenú bránu svojho srdca, aby tam mohol vstúpiť, aby jeho slovo naozaj vo mne pôsobilo, aby som ho dokázal prijímať. A ďalej to pripravovanie cesty Pánovi, nielen možno v tom otvorení brány srdca alebo nejakého času, ktorý mu venujem, ale môžeme povedať, že neustále pripravujte cestu Pánovi, aby mohol stále vstupovať každý deň. Máme možno teraz v zime viac starosti práve s prípravou ciest, chodníkov. Treba častejšie odhadzovať sneh, aby sa človek nepošmykol, aby nepadol. A to isté aj na cestách duchovných. Treba odhadzovať to, čo nám blokuje pri kráčaní, alebo čo blokuje, aby mohol Pán vstúpiť do môjho srdca, do môjho života. Možno musíme odhádzať sneh. Preto máme aj Jánov krst na odpustenie hriechov, teda to všetko, čo je prekážkou, čo spomaľuje príchod Pána. A naopak hľadať to, čo mu pomôže, aký posyp dám na cestu, aby som sa nešmýkal, aby som nepadal. Čo ma podrží, aby som mohol zostať pevne stáť na nohách, aby som mohol žiť svoje povolanie, svoju službu, to, čo mi Pán dal. A práve v tomto adventnom období môžeme hľadať tie pomôcky, to, čo nám pomôže tak pevne stáť a pripravovať cestu, aby Pán mohol možno viac prichádzať. Aby sme možno sa aj niečoho zriekli, aby bol priestor preto, aby Pán vstúpil do môjho srdca, do môjho života. A na záver, nech naozaj to kráčanie je také neustále. Možno každý deň si dať takú nejakú službu, tak ako máme adventné kalendáre a otvárame si rôzne, či už možno sladkosti pre deti a podobne, ale môžu to byť aj rôzne snahy. Možno len jednoducho vďačnosť, ktorú chcem žiť. Možno poprosiť o odpustenie jedni druhých, aby sme možno aj v rodinách, spoločenstvách zažívali to, tú prípravu cesty takýmto spôsobom, že budeme trošku pozornejší jedni na druhých, a práve možno v prejavovaní slov, či už tej vďačnosti, možno prosby, poďakovania, odprosenia, aby sme takýmto spôsobom vylepšovali aj tú cestu v našich vzťahoch. A o to viac, aby sme pripravovali našu cestu Pánovi takýmto spôsobom, že ho budeme vidieť jedni v druhých. Prajem krásnu a požehnanú nedeľu.